Poprosím do kolbiska, bude nasledovať dekorácia, všetko je pripravené. Tajomnička preteku pani magistra Anna Dybďáková je pripravená. Takisto aj za zbor rozhodcov bude dekorovať členka zboru rozhodcov Alenka Dokopilová. A ja ešte raz volám a menujem víťaza a umiestnených, ktorých očakávame tu, aby sme mohli oddekorovať víťaza a umiestnených. Prvé miesto si odnáša Michal Benčo na koni Contento. Tento reprezentuje Trenčiansku jazdeckú federáciu Motešice. Druhé miesto. Druhé miesto si odnáša Anita Dybďáková na koni Kylie, reprezentujúca tento usporiadujúci jazdecký klub Vrútky Admeu. Tretie miesto si odnesie Michal Žák, domáci to pretekár, ktorý si odnáša na koni Denisa 2. Michal Žák sa nám na dekoráciu nedostavuje, pravdepodobne išiel dať konia do maštale, takže volám na dekoráciu ďalšiu umiestnenú na 4. mieste Katarína Kozovská, Korte 4. Reprezentuje klub, športový klub Kľak. Piaté miesto si prevezme opäť Michal Benčo, ale tento raz na koni Piaf. Je to dvojica, ktorá reprezentuje Trenčiansku jazdeckú federáciu Motešice. A 6. miesto Diana Deáková, Grenadír. Takže Diana nám prichádza so svojím grenadírom a odnáša si stužku za 6. miesto v tejto súťaži. A 7. miesto by si mal prevziať opäť Michal Žák, ktorý ho získal na koni Lord B. Ja poprosím víťaza a všetkých dekorovaných, aby sa zoradili po lavici. Víťaza a už tu máme aj Miška, Michal je tady. Dekorovaný je za 3. miesto v súťaži, ktoré získal na koni Denisa 2 a takisto za 7. miesto v súťaži, ktoré získal s koníkom Lord B. Poprosím umiestnených, aby čestným kolom opustili kolbisko a vás, milí diváky, potleskom odprevaďme týchto jazdcov z kolbiska. Ja im prajem veľa takýchto dekorácií a športových úspechov v ďalších súťažiach a ďalších podujatiach, ktorých sa zúčastnia v budúcnosti. Opakujem, prvé miesto Michal Benčo, Contento, druhé miesto Anita Dybďáková, Kylie, tretie miesto Michal Žák, Denisa 2, štvrté miesto Katarína Kozovská, Korte 4, piaté miesto Michal Benčo, Piaf, 6. Diana Deáková, Grenadír a 7. Michal Žák, Lord B. Takže oznám pre jazdcov, ako náhle bude pripravený parkour na prehliadku, budeme sledovať potom dvojfázové skákanie parkouru stupňa Z. Znamená to, že prvá fáza bude postavená na budeme sledovať dvojfázovú ZL, kde po prvej fáze jazdci, ktorí neurobia chybu, budú môcť absolvovať aj druhú fázu tohto parkouru. Takže ako náhle bude pripravený parkour, dvojfázové skákanie stupňa ZL, na prehliadku budeme
otvoríme prehliadku parkouru pre jazdcov, ktorí sa do tejto súťaže prihlásili a približný štart prvého pretekára v tejto súťaži bude 13:45. Zatiaľ, milí diváci, využite prestávku na občerstvenie.